jednoduchý čas. Prítomný jednoduchý versus prítomný priebehový čas. Takže ahoj deti. Dnes si budeme hovoriť o dvoch typoch vied s prítomným jednoduchým a prítomným priebehovým časom. Let's little talk about the present simple and the present continuous. What are the let's say differences and how we use present simple and present continuous tense. Takže budeme si ukazovať podobné vety a povieme si rozdiel. Prítomný jednoduchý čas vlastne tvoríme pomocou vlastne podmetu plus sloveso. Sloveso v tretej osobe jednotného čísla má vlastne koncovku S. Čiže podmet plus sloveso. Prítomný priebehový čas vlastne tvoríme ako podmet plus slovíčko to be v príslušnom tvare plus sloveso s koncovkou ing vo všetkých osobách. Čiže tu len tretia osoba jednotného čísla má koncovku S, tu na všetky slovesá majú koncovku ing, čiže určitý taký priebeh. Takže, aký je medzi tým rozdiel? Hlavný rozdiel je v tom, že prítomný jednoduchý čas vyjadruje niečo, čo platí dlhodobo. Prítomný priebehový čas vyjadruje niečo, čo platí teraz. Nemusí to byť práve teraz, ale okolo prítomnosti. Čiže napríklad chodím do školy každý deň. Chodím do školy každý deň. I go to school every day. Chodím do školy každý deň, čiže podmet, sloveso go to school every day. Dávajme si pozor, každý deň sa píše oddelenie v tomto významu. Every day. She plays tennis every Monday. Hrá tenis každý pondelok. Hrá tenis každý pondelok. Takže skúsime prítomný priebehový čas. Práve idem do školy. I am going to school now. I am going to school now. She's just playing tennis. Práve hrá tenis. She is just
playing tennis. She's just playing tennis. Takže podmet sloveso, podmet slovíčko to be, sloveso s ing formou, podmet slovíčko to be. Toto platí všeobecne dlhodobo. I go to school every day. She plays tennis every Monday. Už podľa toho významu every day, every Monday vieme, že to je prítomný jednoduchý čas. Toto platí teraz, alebo prebieha teraz. I'm going to school now. Hello. See you later. I'm going to school now. She's just playing tennis. Where is she? She's just playing tennis. Práve hrá tenis. Takže to je prvá veta. Ideme ďalej. Skúsime zápornú vetu. My nenakupujeme v nedeľu. My nenakupujeme v nedeľu. We don't shop on Sunday. We don't shop on Sunday. Or we don't do shopping. Or we don't go shopping on Sunday. Nenakupujeme alebo nebudeme nakupovať túto nedeľu. We are not shopping this Sunday. We are not shopping this Sunday. Nenakupujeme túto nedeľu. Čiže don't shop, pomocné sloveso na tvorbu záporu, znamená to, že zvyčajne nenakupujeme v nedeľu. We are not shopping this Sunday má určitý budúci význam, to znamená, nechystáme sa nakupovať túto nedeľu. Tento budúci význam alebo prítomný priebehový čas vo význame budúcom sa používa len pre krátku budúcnosť. Čiže niekoľko dní, maximálne niekoľko týždňov dopredu. Ináč povieme we are not going to shop alebo to do some shopping this month. Nechystáme sa nakupovať, keď používame dlhší časový interval. We are not going to do some shopping. Takže to je zápor. Skúsime otázku. Je dobré cestovať na Slovensko? Je dobré cestovať na Slovensko? Čiže to je znova niečo, čo platí dlhodobejšie. Is it good or is it worth to travel to Slovakia? Je dobré cestovať na Slovensko? Yes, it is. Not just now, but usually it is good. Takže
používame vlastne pomocné slovíčko to be, alebo teda v tomto význame je to hlavné sloveso, ktoré dáme na prvé miesto. Cestuješ na Slovensko? Cestuješ na Slovensko? Are you traveling to Slovakia? Čiže tu znova používame pomocné slovíčko to be, ale ing formu slovesa. Toto znamená chystá sa na Slovensko, alebo máš plán ísť na Slovensko? Čiže znova budúci význam, prítomný priebehový čas. Znamená to nie are you traveling to Slovakia in 1 year, o rok, ale are you traveling to Slovakia, let's say in few days, in few weeks, niekoľko týždňov, niekoľko dní. Takže to je záporná veta. Skúsime ešte použitie prítomného jednoduchého času pre budúcnosť. Vlak odchádza zo stanice o 5. hodine. Vlak odchádza zo stanice o 5. hodine. The train leaves the station at 5 o'clock. The train leaves the station at 5 o'clock. Čiže prítomný jednoduchý čas používa sa vo význame tzv. Rozvrhov, timetable, schedules, pracovných rozvrhov a tak ďalej. Čiže keď je niečo presne naplánované. The film doesn't begin at 7 p.m. The film doesn't begin at 7 p.m. Film nezačína o 7 hodine. Čiže to je tiež budúci význam. Používa sa prítomný jednoduchý čas, lebo je to nejaký plán. Vlak práve odchádza zo stanice. The train just leaving the station. Vlak práve odchádza zo stanice, alebo train is just leaving the station. Čiže to be a ing forma slovesa. Takže to je vlastne použitie prítomného jednoduchého a prítomného priebehového času. Prítomný jednoduchý čas we use for routines, habits, fact, opinion, timetables for the future. Čiže prítomný jednoduchý čas používame pre rutinu, pre niečo, čo sa opakuje, pre názory, pre rozvrhy. Prítomný priebehový čas používame pre vyjadrenie určitej činnosti, aktivity, ktorá prebieha teraz alebo v krátkej budúcnosti bude prebiehať. Thank you. Like, share and subscribe and take care.